Jankovský, haverované BMW. Bol raz jeden muž ze ženu, ktorá chcela jednu zmenu. Tak mu nervy pila, žrela, furt len nový motor chcela. Že favorit už je starý a že už má málo páni. Že dobrého slabo cahá i štartovať že už dráha. Vyvinula preto snahy, by jej kúpil motor drahý. Tak ho hnusne vydierala, nevarila, neajdala. Nepustila ho do vane, spať mu šele na divane. Nemal preto možnosť inú, kúpil motor pre blondínu. Nebola to ďakadáka, bo jej kúpil zavoráka. Teľo peniež musel dať, že kožičku musel vžať. Zadlúžil všetkému kvôli, že zrobil jej to vôli. Keď si nové kľúče dával, taši modlil prežehnával a takú jej dával radu. Brzdy nesú na parádu, pri tamce len pozor dávaj, plynu veru nepridávaj. Neže zrobíš kľúpoc daku v novočičkým bavoráku. Povedzela tak mu vtedy, ja som šofér perší triedy, nemusíš je ničeho bať, kľudne môžeš kľúče dať. Četla žena do motora od značenia celá chora. Prepačte hlasu neba, no picice, parále, líky všelijaké, no porota po Švece chodí znace. Keď z položice v ním išla, tá vás mocno blín pritisla a bavorák neškodovka, len kus pridáš a už stovka. Lenže to tá krásna žena nebola s tým zoznámená. Keď už s ním bola na drahe, stisla plyn až ku podlahe, jednotku tam zaradila, potom spojku povolila a bavorák vonu chvíľu preukázal svoju silu. Vyrážila prudko z miejsca a to rovno do nešťajstva. Motor leci, ona vriska, pricislo do šetiska. Už si volant zavráčil, div, že v ňom nevyskočili. Jeho daše preto stala, do slupa s ním nabúrala. Teraz plače, teraz stona, co mi povie manžel doma. Ale na jej veľkej šťastce išiel jeden chlop po miejsce. Pristavil še, dal jej radu, riešenie je hen tam vzadu. Keď spuknece do vyfúka, tá vám farba neopúka. Vyrovnajú še jej ľachy, bude dobré, žiadne strachy. Ona dlho nedumala, ku vyfúku už klikala. A on šerem z toho šmial, že jakú jej radu dal. Fúka, fúka, to vyfúka, čiže rovna už i kúka, už ju z toho hlava bolí a bľacha furt nepovolí. Začne ale neplánuje, do vyfúka ďalej duje. Bola ona odfúkaná, spocená i zababraná. Probovala s kúskom laty, či je výfuk nezastatý. Po hodine češkej driny obačil ju ktožka iný. Blondínka k nej prišla druhá, slúchala ju, jak šehoha. Slúchala ju, jak tam hreší, jaký problém vlastne rieši. Keď to všetko pochopila, tá ešte na ňu osobila. Ach ty sprostá, ach ty glúpa, pre tebe tlak nestúpa. Pre také, jak si ty, o blondínkach píšu vtipy. Môžeš tu chceš dopuknúť sa, ľahy všetci nevypúca. Nikto všetci nezrovnajú, pomalu tlaku majú. Unikať si vonka tlak, cez dvere i cez oblak. Na čím žiješ lepší kúkaj. Zavri dvere, potom fúkaj.